TikTok je nechutná, plitká platforma, ktorá útočí na všetko, čo je na svete decentné. Podporuje neplnoleté dievčatá, ktoré kvôli plitkému potešeniu z počtu sledovaní robia kurvy pre nadržaných tínedžerov a pedofilov. Je to platforma, ktorá vytvára generáciu narcisov. Odmienia sexualizáciu infantilného chovania a idealizáciu psychických chorôb. Ale prečo je TikTok taký populárny? Jednoduchá pravda je, že TikTok existuje len preto, že naša spoločnosť degraduje. Nepreháňam, keď hovorím, že TikTok je neuveriteľne nebezpečný. Čo je znepokojujúci fakt, keď si uvedomíme, že ho používa každé dieťa a sťahuje sa rýchlejším tempom ako Facebook, YouTube alebo Instagram. Väčšina príspevkov na TikToku sú od dievčat, ktoré ukazujú svoje polonahé telá. Zoberte si napríklad tiktokerku Kafu. Jej videá sa pozerajú veľmi ťažko a neviem, či mám skôr grcať alebo plakať. Jediné, čo robí, je, že sexualizuje infantilné chovanie. Má veľké oči a prejáva ako 8-ročné dieťa. Fetišizovanie tejto v úvodzovkách detskej roztomilej bezmocnosti je nechutné, no napriek tomu má milióny zliadnutí. Takže keď chcete byť na TikToku slávny, stačí robiť málo a zúfalo nadržaní 14-roční chlapci a perverti sa budú hrnúť. Horšie je, že veľa TikTokových hviezd, ktoré sa snažia stať slávnymi na internete tým, že sú sexy, ešte ani nie sú dospelé a algoritmus TikToku ich zneužíva. A ako TikTok rastie, tieto typy ľudí sa stávajú novými vzormi pre dospievajúce dievčatá, ktoré sa stávajú čoraz viac a viac závislé na pozornosti. Aj keď táto pozornosť pochádza doslova od detí alebo od simpov, ktorí slintajú nad ich polonahými telami, aj tak si ju užívajú. Byť slávnym kedysi znamenalo mať skutočný talent. Ale teraz vďaka TikToku je miera slávy pre tínedžerov priamo úmerná objemu bezvkusnej dekadencie, ktorú algoritmus propaguje. Vulgárnosť nahradila talent. A čím vulgárnejší a nepríjemnejší content, tým lepšie. TikTok neodmienia význam alebo autenticitu. Odmienia narcizmus, ktorý často pochádza z absolútnej neistoty a zúfalej potreby cítiť sa validovaný. Tento chlapec plače, že má škaredé zuby len na to, aby mu ľudia v komentároch písali, že to tak nie je a že jeho úsmev je pekný. Ak sú ľudia naozaj takí neistí, že musia zverejňovať tieto veci, mali by navštíviť terapeuta. Asi ste už pochopili, že na to, aby ste boli na TikToku slávni, musíte byť atraktívni. Ale ak ste nevyhrali genetickú lotériu, nebojte sa. Stále môžete byť psychicky chorí. Rytmus! Počul si ty už moje pesničky? Ďalšia vec, ktorú TikTok odmienia, sú mentálne choroby. To, že ľudia na internete radi sledujú postihnutých, nie je nič nové, ale na TikToku sa deje niečo horšie. Objavila sa nová skupina hviezdičiek, nazývam ich influenceri duševného zdravia. Podarilo sa im premeniť seriózne poruchy na obyčajné silly, goofy, zlaté vlastnosti. Väčšina z nich sú mladé ženy, ktoré zverejňujú videá, na ktorých hrajú symptómy, ako sú napríklad tiky Tourettovho syndromu. I'm baking a cake while having Tourette syndrome. Yeah. Iní, často bez lekárskeho vzdelania, zverejňujú videá, ktoré pomáhajú divákom samodiagnostikovať ich vlastné duševné stavy. A to samozrejme vytvorilo vlnu detí, ktoré tvrdia, že trpia poruchami ako je hraničná porucha osobnosti, bipolárna porucha alebo schizofrénia. Ale toto je len vrchol ľadovca. V roku 2021 začali odborníci zaznamenávať dramatický nárast počtu mladých pacientov, najmä dievčat, ktorí sa sťažovali na rôzne mimovoľné a nekontrolovateľné tiky. Išlo napríklad o fyzické trhavé pohyby alebo náhle verbálne výbuchy. Lekári boli zaskočení a po mesiacoch skúmania pacientov zistili, že väčšina dievčat má niečo spoločné. TikTok. Zistili, že u ľudí, ktorí sledovali content o Tourettovom syndróme, sa skutočne vyvinuli príznaky len tým, že tieto videá pozerali. Takže TikTok nie je len depresívny a nepríjemný. Je neurologicky škodlivý. Euforický pocit, ktorý zo scrollovania cítite, je spôsobený uvoľnením dopamínu. Ten istý hormón, ktorý spôsobuje závislosť na drogách, porne a hazarde. Tieto závislosti vrátane TikToku spôsobujú rapidný nárast dopamínu a následne rapidný pokles. A nie len na základnú úroveň, ale pod ňu, takže sa budete cítiť ešte horšie. Tieto činnosti tiež stanovujú prach pre uvoľňovanie dopamínu, takže normálne veci ako je jedlo, ktoré máte radi, alebo zdravý sexuálny život už nebudú také zábavné. Rýchle presúvanie z jedného videa na druhé výrazne skracuje pozornosť, keďže sa venujete danému podnetu len 30 sekúnd a potom hneď nasleduje ďalší a ďalší. Aký má toto účinok na mozog? Najjednoduchšie povedané, roztápa ho. Váš hypokampus, časť mozgu, ktorá hrá dôležitú úlohu v pamäti, sa začne zmenšovať. Tieto účinky sú najhoršie pre mladých ľudí, ktorých mozog sa ešte stále vyvíja. Nikdy predtým neboli zaznamenané také nízke pozornostné schopnosti. Dnešné deti majú pozornosť zníženú na úroveň zlatej rybičky.
Ale v porovnaní s tým, čo vám teraz poviem, je toto všetko úplne v poriadku. TikTok je prvá línia informačnej vojny. Je to najzákernejšia psychologická zbraň v histórii. My sme jej obeťami a ani o tom nevieme. Ako môže aplikácia, ktorá sa stala známou vďaka tínedžerom, ktorí dookola tancujú na tie isté hrozné pesničky, byť súčasťou prebiehajúcej studenej vojny? Však by som vám povedal, že toto všetko bolo naplánované už od začiatku. Ak to chceme pochopiť, musíme sa vrátiť do roku 2012. Silicon Valley stálo na prahu niečoho veľkého. Facebook, YouTube, Instagram. Všetci boli tak zaneprázdnení, že na Čínu nikto ani nepomyslel. Ale v Pekingu sa potichu chystalo niečo veľké. Zhang Yiming založil spoločnosť ByteDance, ktorá čínsku vládu okamžite zaujala, pretože pracovala na algoritme, ktorý sa chystal zmeniť svet. Tento algoritmus bol dokonale navrhnutý na to, aby sa užívatelia stali závislými. Zhangovým prvým krokom bolo vytvorenie spravodajskej platformy s názvom Headlines. Ale toto nebola akákoľvek spravodajská platforma, ktorá platí redaktorov a reportérov. ByteDance vkladal svoje peniaze do vytvárania najvýkonnejšej technológie umelej inteligencie. Na tomto novom webe bol tok informácií kontrolovaný špeciálne vytvoreným algoritmom, ktorý vyberal len tie správy, ktoré pasovali čínskej vláde, ktorá dnes vďaka nemu ovláda 1,3 miliardy ľudí. Ale čo keby Čína mohla používať takúto technológiu aj mimo svojich hraníc? Čo keby mohla ovládať tok informácií a sledovať nielen svojich občanov, ale celý svet? Ak by sa jej to podarilo, stala by sa nezničiteľnou. Ako by mohla Čína rozšíriť svoj vplyv globálne? Jednoducho, stačilo vytvoriť aplikáciu tak návykovú, že by mohla konkurovať všetkým sociálnym sieťam. Tak ByteDance vytvoril Douyin, ktorý u nás voláme TikTok, a otestoval ho najskôr v Číne, aby sa uistil, že technológia bude dostatočne účinná. A za menej ako rok Douyin ovládol celú Čínu. Nastal čas uviesť ho na trh globálne. Aby TikTok dosiahol celosvetovú dominanciu, musel preniknúť do ľudskej mysle. A toto dosiahol prostredníctvom špeciálne navrhnuté AI technológie. Ako TikTok vie, ktoré videá vás na ňom udržia čo najdlhšie? Začne to byť jasné hneď, ako otvoríte stránku zásady ochrany osobných údajov TikToku, ktorá doslova priznáva, že zbiera čo najviac dát. TikTok sleduje vašu polohu, sleduje, čo hľadáte na internete, sleduje vaše politické preferencie, správy, ktoré pozeráte, koho máte v priateľoch. Má váš otlačok prsta, používa váš mikrofón, vidí, čo robíte na iných aplikáciách a dokonca aj na iných zariadeniach. Kontroluje proste všetko. Využitím týchto dát vás pozná lepšie, ako sa poznáte vy sami. A toto nie je, ako keď Google alebo Facebook kradnú vaše údaje a posielajú ich reklamným spoločnostiam. Tieto informácie sa využívajú na dosiahnutie otvorene deklarovaného cieľa Číny. Dosiahnuť svetovú dominanciu. A toto nie je špekulácia. Čína v roku 2017 schválila zákon, kvôli ktorému majú čínske spoločnosti povinnosť dielať informácie o užívateľoch s čínskou vládou a preto je teraz TikTok považovaný za kybernetickú hrozbu. Čína náhle získala schopnosť ovplyvňovať verejnú mienku, manipulovať voľby a cenzurovať kritikov v zahraničí. Na čínskom TikToku algoritmus cenzuruje všetok content, ktorý považujú za zlý pre ich občanov. Podporujú pozitívne videá, ktoré ukazujú vojakov a tvrdopracujúcich ľudí zdieľajúcich svoje životné a pracovné úspechy. Ale v západnej verzii TikToku algoritmus ponúka presný opak. Bombarduje nás pravidelnou dávkou degenerácie s cieľom poškodiť našu spoločnosť a cenzuruje všetky videá, ktoré kritizujú čínsku komunistickú stranu. Všetky videá, ktoré hovoria o genocíde Ujgurov alebo sú pro Tajvan a pro Hongkong. Takže sa zamyslite, či krátka vlna narcistického naplnenia, ktorú cítite z urobenia TikTok videa, alebo hedonistické hľadanie dopamínu prostredníctvom neustáleho scrollovania stojí za posielanie vašich biometrických údajov autoritatívnemu režimu, ktorý je známy predovšetkým monitorovaním, hodnotením a reguláciou správania svojich občanov, ktorí nemajú absolútne žiadnu slobodu a otvorene hovorí o túžbe ovládnuť svet.